Paralelně CZ. Svobodné a nezávislé názorové médium. Pojďme společně zvýšit dosah Paralelně kliknutím na odběry a sledování. Pokud používáte Telegram, připojte se do našeho kanálu, ve kterém se můžete interaktivně zapojit. Čekají vás živá vysílání a ankety. Sledujte i naše další paralelní kanály na YouTube, Facebooku, X, Rumble a Odyssey. Audiopodobu našich pořadů najdete na Apple Podcasts a Spotify. Poskytují vám naše informace hodnotu? Můžete nás podpořit malým darem. Děkujeme vám, že se podílíte na existenci Paralelně CZ a naší společné misi poskytovat svobodně informace. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem velice rád, že stále sledujete Paralelně CZ, že nám pomáháte s větším dosahem a také si velmi vážíme vaší podpory, protože uvědomme si, že ať je to jak chce, tak pořád hrajeme na cizím hřišti. A třeba kauza Dennyho Kollára, kterému jen tak z ničeho nic smazali kompletně celý kanál, kde měl možná více jak 100 000 odběratelů, je toho důkazem. Protože vysíláme na platformách, která nejsou svobodná a nejsou v našich rukou. Proto vás také prosím, jestli můžete, pořiďte si Telegram, vy co ho máte, přihlašte se spíše do kanálu Paralelně, protože je dost možné, že nás na YouTube, kde nás možná ještě teď slyšíte, čeká podobná věc. No a já mám teďko ve studiu hosta, kterým je Tibor Eliot Rostás. Tibore, Denny s tebou dělal ten rozhovor a pak vás vypli. Bylo to kvůli tobě, nebo to bylo kvůli někomu dalšímu? Já ještě bych vám chtěl říci, že se pokusíme spojit s Dennym za chviličku, takže jak to bylo? Myslím, že po mne tam ešte bol nejaký rozhovor, predo mnou tiež nejaký rozhovor, ale viem, že už vtedy Denny Kollár hovoril, že má tam nejaké žlté vlajočky, že mu tam má nejakú pripomienku toho, že myslím niečo v súvislosti s monetizáciou. Určite hneď tesne po rozhovore hovoril, že je tam nejaký problém a že dúfam, že to ten YouTube nezmaže. Stalo sa. V podobnom prípade sa stalo niečo aj Davidovi Ajkovi, ale mnohým ďalším. Na Slovensku nakoniec to bol doktor Bukovský, to nie je prvý príklad, ani prípad. Nám napríklad Facebook zmazal, čo je tá istá platforma, DARPy. Nám Facebook z ničoho nič zmazal v roku 2020 bez akéhokoľvek varovania, bez akéhokoľvek varovného nejakého upozornenia nám zmazal celý komplet Facebookový kanál, na ktorom sme my boli od roku 2003. Občas sme tam aj zaplatili, keď sme potrebovali sa dostať do povedomia v zmysle, že poriadame nejakú besedu, možno to bolo 2 alebo 3 krát, čo sme si platenú reklamu využili z pár naozaj desiatok eur, čo sú vlastne smiešné peniaze, ale principiálne sme boli my klientami teda tej spoločnosti dnešnej, ktorá sa volá Meta. Čiže takýmto spôsobom sa o nás správa k svojim zákazníkom a to nehovorím teraz len v súvislosti nejakej firemnej politiky, ale hovorím to v prvom rade v súvislosti so slobodou slova, ktorá nás na tom západe, na tom kolektívnom západe určite neexistuje. A ak hovoríme o slobode slova a prejavu na západe, tak potom samozrejme v súvislosti s týmto treba povedať aj prípad Assangea. To je taký ten najvypuklejší prípad toho, ako v skutočnosti funguje sloboda slova v tom transatlantickom segmente, alebo aj Snowden, ale Assange si myslím, že je najlepší príklad. No, sociální média, my s nimi jako paralelně máme také bohaté zkušenosti. Facebook nás banuje, to, co má třeba na Telegramu dosah desítky tisíc, tak na Facebooku má třeba 10 sdílení, jo, tam je to úplně očividný. A ono to ten Facebook robí tak rafinovane, lebo on už vymyslel, že nie je dobré to zmazať, pretože potom naopak ti narastá popularita, lebo sa sťažujú, že zmazali ti účet, spraví si nový, ale keď vytvorí v tebe samom vlastne ten dojem, že už nikoho nezaujímaš, pozri sa, tu máš 19, čiže on ti svojimi samozrejme
nástrojmi a tými algoritmami ti absolútne obmedzí to, aby si sa mohol dostať medzi ľudí, čiže ten shadow ban funguje úplne perfektne. A ľudia majú pocit, že už teda nie sú zaujímaví aj tí, ktorí to sami tam vytvárajú ten obsah, aj tí, ktorí sa chodia pozerať na ten obsah, tak vidia. Ten shadow ban je, myslím si, že dosť dobrý nástroj na to, aby v ľuďoch vyvolali pochybnosti, že vlastne oni už ani nemajú čo povedať. Nejenom v tom, kdo ten obsah vytváří, ale i v těch, kteří si pro ten obsah chodí, a proto my jsme rádi, že lidé chodí napřímo, nejlépe na www.paralelně.cz, tam máte všechna videa, můžete tam jít kdykoliv až do historie, úplně dozadu, do začátku paralelně před těma 2,25 roky, nebo skoro půl roky. Když se vrátím například k tomu Facebooku, teď nedávno jsem dělal jedno video pro zemědělce, protože jsem měla konat jedna taková akce, takový protest, který byl nakonec zrušen. Na jistém facebookovém profilu jedné poslankyně, která to sdílela, jsem byl sám překvapen, mělo video několik tisíc sdílení, myslím jako skoro možná 8 nebo 9 tisíc sdílení. Jo. A když jsem ho dal k sobě na ten profil na Facebooku, tak mělo několik desítek. Jo. Možná nakonec se to přehouplo do stovek, protože to virálně jako hodně šlo, ale tam je to přeci jenom úplně jasně patrný. Jo. My nemůžeme proti tomu nic dělat, protože ty média nejsou v naší moci. Zároveň tady zákony, které by to mohly regulovat a které by mohly tomu Facebooku i tomu Google říct, tohle to dělat prostě nesmíte, tak tady nejsou, protože proč by to ti současní dělali, že jo? I když nám říkají, že máme prý furt tu svobodu slova, ale ta cenzura tady je, akorát, že to není ta přímá, o které jsi mluvil, ale je to ta cenzura, kde prostě algoritmy to udělají tak, že to vyšleš jenom prostě pár tvým známým. Jo? Ľudia si kedysi naivne mysleli, že sa vymania z tej cenzúry, ktorá je v mainstreame, to znamená v tých elektronických médiách, v printových médiách, v televíziách, tak, že budú vlastne tvoriť oni sami. Kedy to fungovalo? Ten YouTube bol ešte relatívne, ja neviem, 10 rokov dozadu a viac priestorom, kde sa ešte dalo, a dokonca si niektorí aj youtuberi tam zarobili, to už dávno nie je pravda, 10 a viac rokov, to už dávno nie je pravda. Ale keď si to tak vezmeš, pozri, na tých sociálnych sieťach aj Twitter dokázal vypnúť amerického prezidenta počas výkonu funkcie, ešte bol v úrade. Tak potom je dobrá otázka, že kto teda naozaj tomu šéfuje a kto má naozaj kompetencie k tomu, aby dokázal dokonca amerického prezidenta vypnúť od komunikácie a znemožniť mu priamy styk teda s jeho národom alebo s voličmi alebo s ľuďmi, akokoľvek to nazveme. No a toto isté sa presne deje aj na Slovensku. Príkladom toho je vypnutie kanála, kde som teda robil rozhovor toho Dannyho Kollára. A tu treba povedať, že tu je veľmi silný lobbying z prostredia ľudí, ktorí dosadili v Tel Avive alebo aj niekde inde našu prezidentku Čaputovú dosluhujúcu do úradu, pretože presne tieto sily, ktoré majú kompetencie nadnárodné a lobujú za to, aby ona tam potom sa dostala do San Francisca a tam s Leslie Millerovou dohadovala to, že Slovensko má kontrolórov mať viac ako 5. V tom februári sa dohodli spolu s ľuďmi, ako je Goda, ktorý napríklad Zemavek dal vylúčiť zo všetkých reťazcov a za to bol dokonca časopisom Forbes potlapkaný po pleci, aký to je vlastne génius. Čiže s takouto suitou ona ide do tej komunikácie, hovorím v centrále Google, a dohaduje tam ešte masívnejšiu kontrolu a cenzúru, ktorej oni hovorí, že teda to má byť taká regulácia médií. Ozvučujú to potom takým tým spôsobom, že ženy sú na tých sociálnych sieťach vystavované takej šikane a podobne. No nie, ja by som jej rovno povedal, že šikane sú vystavované ženy, napríklad ako bola učiteľka na jednom z gymnázií v Košiciach, ktorá si dovolila takú nehoráznosť, že ukázala časopis Zemavek študentom v gymnázia, kde sme mali, v 2015 to bolo, kde sme mali obálku, ktorá sa venovala tomu, že NATO. Hej, a bola tam krásne zobrazená Pieta, taký obraz od maliara amerického Ginsberga, kde žena držala v náručí vojaka, za tým boli horiace ropné veže v iracké. A toto si ona dovolila na gymnáziu dať a
týždeň po nej išli takí, ako je SME, Denník Gen a podobne. Týždeň ju likvidovali, ona bola úplne psychicky rozložená. Ja som s ňou aj telefonoval, pretože som si zistil na ňu kontakt, aby som mu nejako podporil. A takto po nej išli. To sú ľudia, ktorí na Slovensku, hovorím konkrétne menovite, Denník Gen, SME a tieto projekty, ktoré na Slovensku spôsobili takú obrovskú polarizáciu a nenávisť, ktorá viedla aj k atentátu na premiéra Slovenskej republiky, ale nie len to. Vraťme se ještě tedy k tomu, co se stalo Dennymu Kolárovi. My teďko doufám, že režie nám zprostředkuje Dennyho na dálku. Denny, jak je v Anglii? Jiří, pozdravujem teba aj tvojich poslucháčov, divákov tvojho kanála. Ahojte, pozdravujem vás. Také zdravíme. V Anglicku je normálne, klasicky, polosichravé leto. Mám sa dobre, všetko je v poriadku, napriek tomu, čo sa stalo pred pár dňami. Máme už len pár dní do európskych volieb a snažím sa pomáhať, snažím sa udržiavať kontakt s mojim publikom. Naďalej sa snažím o nejaký prienik medzi českou a slovenskou scénou a medzi rôznymi subskupinami na slovenskej scéne a snažím sa hlavne informovať moje publikum. Řekni nám, co se tedy konkrétne stalo? No tak stalo sa to, že teda prišlo k tomu, čo som aj očakával. Počas 2 rokov uplynulých boli početné pokusy zrušiť môj YouTube a vždy som teda raz za čas mal zmazané nejaké video na základe tých YouTubeových strajkov, ktoré sa ale vždy po 3 mesiacoch obnovujú a oni sa mažú. V piatok som spustil tvrdšiu predvolebnú ofenzívu, vysielal som výborné relácie s Pavlom Slotom, potom v nedeľu s Janom Baránkom, ale najtvrdšia vec bola asi s Tiborom Rostasom v sobotu. Prime tam o 8:00, mali sme obrovské čísla naživo, mali sme obrovské čísla videní do 24 hodín, do 12 hodín. Rozprávali sme 3 hodiny o globalistoch, o tajných službách, o Mossade, rozprávali sme Level Gorilla. Myslím, že jedna z mojich najlepších relácií s Tiborom som sa prvýkrát v živote aj naživo rozprával, aj celkovo predtým len pár dní, aj keď myslím, že sa registrujem pár rokov. No a v nedeľu som dovysielal niečo s Janom Baránkom, to je zase iný kandidát za stranu Zdravý rozum a išiel som von, po relácii som šiel von na kole, na bicykli, mal som úplne čistý kanál, vrátil som sa a kanál neexistoval. Je technicky absolútne nemožné podľa pravidel YouTube je technicky absolútne nemožné, aby ti dali 2-3 strajky behom hodiny len tak. Vrátil som sa, kanál neexistoval, ani účet, ani nič, nie je sa kam, čomu, kvôli čomu a komu odvolať, absolútny koniec. Mal som tam rôzne videá ako rozhovory s top politikmi, Robert Fico, Vladimír Mečiar, minister obrany vnitra, Matúš Šutajštok, Robert Kaliňák, mal som tam rôzne investigatívne super práce, boli tam odhalené identity známej facebookovej slovenskej teroristickej skupiny menom Zomri, ktorá je vlastne projektom CIA a americkej ambasády. Mal som tam relácie, ktoré mali cez 200-300 tisíc videní, ktoré odhaľovali pozadie popravy Kuciaka, teplárne, pokusu o vraždy Moniky Jankovskej v tzv. Celej smrti. Všetky prípady bývalého špeciálneho prokurátora, človeka, ktorý zabil človeka na prechode a agenta CIA Daniela Lipšica. O všetkom tomto som tam s podkladmi otvorene rozprával. Tie relácie obehli celé Slovensko a mám ich zálohované, ale celý ten kanál je v čudu, je v dime. Napadá tě, jaké to může mít politické pozadí? Politické pozadie je jednoznačné. Pozrite sa, všetci veľmi dobre vieme, ako na Slovensku, tak v Čechách aj v celom západnom svete. Všetky zahraničné mimovládky v každom štáte, v každej krajine západnej civilizácie majú jednu jedinú vyhranenú politickú agendu, takzvanú tú liberálnu alebo progresivistickú. Ukážu prstom na kohokoľvek, kto sa im názorovo nepáči a prejdú cez 3 fázy. Prejdú cez zosmiešňovanie, aplikujú zosmiešňovanie buď politicky, alebo cez médiá, alebo vás zastrašujú cez zákon, cez pokrivený zákon a pokusia sa vás zosmiešniť. Ak nefunguje zosmiešnenie, príde kriminalizácia. Ak nefunguje kriminalizácia, zastrašovanie, tak sa vás pokusia zlikvidovať. Pozrite sa, čo sa stalo premiérovi Ficovi. Je známe, že som ja stredobodom pozornosti dlhé roky, 5-6 rokov od ich vzniku, že som stredobodom pozornosti v súčasnosti najväčšej opozičnej strany a zároveň najextremistickejšej politickej strany na Slovensku menom Progresívne Slovensko. Majú to v názve. Sú to ľudia, ktorí boli niekoľkokrát usvedčení z priamého finančného nápojenia na Georgea Sorosa
a pretlačajú všetky moderné západné agendy cez LG dúhovú agendu BT, po extrémny veganizmus cez elektronické autá. Sú to Green Dealoví absolútni fanatici, splňajú pre Brusel by urobili absolútne čokoľvek. Je to zároveň jediná strana, politická strana, to Progresívne Slovensko, ktorí počas pandémie vyhlasovali a terorizovali ľudí svojimi vyhláseniami a pretlačali oni jediní povinné očkovanie za akýchkoľvek podmienok. A ja som šiel tvrdo proti ním a dopadol som, ako som dopadol, ale vie to celé Slovensko. A myslím si, že dúfam, že môžem povedať, že som dosť podstatne svojou prácou pomohol politickej situácii na Slovensku v súčasnosti. Tak jo, Denny, zdravíme do uplakané Anglie. Ďakujem za priestor. Jirko, pozdravujem aj ja vás, páni. Pozdravujem tvojich divákov, pozdravujem tvoje publikum. Nech sa ti darí. Držím palce. Ahojte, čaute. Pozdravujem aj ja. No, tak tady jsme to slyšeli. Pojďme tedy ještě na další téma, protože když už si tady vlastně kvůli tomu, co jsme teďko řešili, nezávislost, svoboda informací, média, jak ty vnímáš tu změnu u vás na Slovensku? My už jsme to nedávno probírali v jednom rozhovoru, tuším, že v Zuberci, jsme se toho malinko dotkli. To, že některá ta média, která byla původně svobodná a nezávislá, se vlastně stala závislými, protože teďko poklonkuje zase těm současným politikům, takže si nezachovali tu svoji nezávislost. Ja som ešte trošku kritickejší a skeptickejší, lebo napríklad pred týmito eurovoľbami už došlo až do takej dimenzie tie médiá, že si začínajú pýtať peniaze od svojich hostí, respondentov, čo sa mi zdá byť naozaj také čudné a až by som povedal také deviantné, lebo tí hostia nemajú prečo platiť, majú sa na to vyskladávať v akýchkoľvek čiastkách, samozrejme všetci musíme z niečoho žiť, v akýchkoľvek čiastkách tí, ktorých ten obsah zaujme, a samozrejme, že na základe toho je to úplne celkom v poriadku, ale aby si nejakí respondenti platili 3 999 eur, to sa mi zdá byť taký šialený nápad a dokonca... U nás jsou tedy také takové jakože alternativní média, která si také občas nechají zaplatit za hosta, který... Vieš, ale zvrhle to je v prípade, že si napríklad... Jo, no ale keď si toto pýta, povedzme, subjekt alebo televízia, konkrétne západoslovenská televízia, si pýtala 1200 eur za rozhovor s Kamenským, ktorý je zároveň na kandidátke toho istého hnutia, tak mi to príde naozaj... O tomto sa nemôže nehovoriť. Toto je proste niečo, čo sa musí nejako vyčistiť a tieto veci, vzťahy, súvislosti. Toto není vôbec o slobode slova a prejavu, toto vôbec nie je o žiadnej alternatíve, toto je ešte horšie ako mainstream. Keď by sme hovorili o nejakom amatérizme, tak to nie je amatérizmus, pretože ten amatérizmus je v niečom zapálený ten človek, že robí to síce nie profesionálne, ale robí to aspoň s nejakým zápalom. Toto nie je ani jedno, ani druhé. A preto, ako ja som v tomto zmysle naozaj veľmi kritický, zvlášť keď my sme stali naozaj na začiatku, nie len my ako Zemavek, ale bol tam aj Slobodný vysielač, Infovojna a ja neviem, hlavné správy. Nevím, jestli jsem našim posluchačům a divákům zmínil dostatečně, že vlastně ty jsi jeden z takových těch prvních, kteří se vrhli do tvorby nezávislých médií, protože jistě znáte mnozí časopis Zemavek, ZVTV, to si také mnozí určitě pamatují a ty to neustále rozvíjí, Zemavek nadále pokračuje, ale promiň, že jsem tě přerušil, pokračuj, protože jenom aby lidé byli uvedeni do situace, protože ty nejseš jen tak někdo nějaký, já nevím, třeba youtuber, který by občas prostě nebo na Facebooku něco odvysílal, prostě seš člověk, který opravdu hodně přispěl k informovanosti za posledních 10 let. My sme, 12 rokov je keď sme, teraz sme v júni, v júli 2012 začala relácia Mlčanie pravidelná, začalo to ešte kedysi v máji 2012 a bolo to v súvislosti s tým, že my sme boli tí, ktorí demonštrovali na námestiach a
už v tom čase sme hovorili o slobode slova a prejavu. Už vtedy som hovoril o tom, že má byť priestor vo verejnoprávnej televízii pre permanentnú, nie jednu reláciu, pre permanentnú diskusiu na to, aby sa obrusovali tie hrany v spoločnosti, aby sa naozaj dokázali ľudia spolu rozprávať, aby existovala diskusia, pretože tá vedie k tomu, aby mohla byť naozaj skutočne tá spoločnosť vyslobodená z tých tenzí, z toho napätia. Ale to sa nestalo. Vravím, od toho 2012, keď ja som bol pozvaný napríklad do Slovenského rozhlasu, rozprával som tam o mesiarke Madeleine Albrightovej a takéto podobné reči. Bolo tam o skutočnosti, o mesiarke balkánskej, ktorá Slovensko zaťahovala do konfliktu, ktorá hovorila o Slovensku ako čierne diele a tak ďalej. Čiže všetky tieto súvislosti, aj povedzme z 9.11, sa tam zrazu na nich vybalili. Tá redaktorka bola taká prekvapená, bola trošku takom pomikové, ale povedala, že dobre, že odvysielame to. No samozrejme neodvysielali to a oficiálne mi povedala, že tam bola technická chyba v strihu. Mali som potom možnosť v rádiu Vivas, keďže som tam poznal nejakých ľudí, podobnú reláciu spraviť. Nenormálne veľa telefonátov a takého obrovského záujmu bolo. To bolo v máji 2012 a oni mi povedali, že možno, že by si mohol tú reláciu robiť na pravidelnej báze, tak sme sa potom vlastne dohodli, že od júla 2012 tam bola pravidelná relácia 120 sekúnd s Tiborom Menotom Rosasom Mlčanie. Na základe toho potom vznikla kniha a až potom bol časopis, ktorý v 2013 začal v máji pravidelne mesačne chodiť medzi ľudí a teda v prvom rade predplatiteľov, ale bolo to všade v stánkoch. Postupom času, tak ako sme sa stali celkom známymi, tak ten časopis pred niekoľkými rokmi dostal obmedzenia práve od ľudí, ktorí dnes robia v Čaputovej ten tím mediálny, tak práve títo ľudia si vyslúžili tú svoju kompetentnosť v úvodzovkách tým, že teda oni dali podnet k reťazcom, ako je Tesco, Billa, Kaufland a podobne, aby teda nepredávali Zemavek. Čiže toto sú ich zásluhy, toto sú ich kompetencie, toto je ich background a ja si naozaj myslím, že takíto ľudia, keď dnes chodia s Čaputovou a chodia tam naozaj, že diskutovať tam a naozaj, že ako keby vybavovať tam generálku toho, aby nemohlo Slovensko a slovenské stránky, aby nemohla tu naozaj existovať platforma slobodných médií, tak toto chodia oni vyprosíkavať si doslova. Tak príde mi to naozaj, že veľmi čudné, ale nie že len veľmi čudné. Tu každá vláda by mala mať kompetencie k tomu, aby tú bezpečnosť v tom kyberpriestore mala zabezpečenú. Nakoniec my nemôžeme hovoriť o slobode slova a prejavu a na západe už vôbec nie, keď tu máme prípad Juliana Assange alebo tu máme prípad Snowdena, keď sú týmto ľuďom v takýchto vypuklých prípadoch obmedzované možnosti prejavu a aj ľuďom dostať sa slobodne k informáciám. Prozradím na tebe, že ty jsi se rozhodl kandidovat do Europarlamentu. Jsi jeden opravdu z mála lidí, které jsou zde na paralelně, co by kandidáti, protože my jsme se vyhli všem těm plejádám různých kandidátů, no, tak to si vážím, kteří si vždycky jako přijdou jenom přihřívat tu polívčičku a vlastně kolikrát jde o úplně to stejné tlachání, které je slyšet na všech ostatních kanálech. Jo. A navíc tady se to ještě potkalo s tím, že trošku řešíme to, co se stalo i s Danem Kolárem. Mm-hmm. Takže já se tě chci zeptat zároveň, jak ty vidíš tu svoji misi. Kdyby se třeba ti podařilo tam dostat, co bys tam řešil? Tak ja som to už hovoril od začiatku. V prvom rade tou najzákladnejšou úlohou v súčasnosti je vydobiť pre Slovensko pozície, v ktorých my môžeme hovoriť o tom, že sme sa vyslobodili zo zovretia tých transatlantických štruktúr. Ja to hovorím v súvislosti s platformou Zemavek od roku 2013, 14, 15. Robili sme verejné diskusie, hovorili sme o tom, že treba vypísať, v prvom rade spraviť petíciu za vypísanie referenda, ktoré by smerovalo, pretože my sme nemali na Slovensku referendum o vstupe do NATO, bolo zmarené. V prvom rade treba poriešiť túto vec, pretože to je najvyšší možný mandát akékoľvek krajiny, republiky, štátu k tomu, aby si mohla hovoriť demokraticky, aby sa ľudia slobodne v referende mohli vyjadriť k tej najzásadnejšej otázke. A dnes je to naozaj otázka života a neprežitia v prípade vojny a mieru a Slovensko má právo na to, aby sa
dostalo do pozície neutrálnej krajiny. Tá neutralita pre Slovensko je pre mňa základným východiskovým bodom k tomu, aby my sme mohli potom hovoriť a rokovať potom s ďalšími subjektami, krajinami, bilaterálnymi rokovaniami, prechádzať a tak ďalej. Tá naše rozhodnutie a tá neutralita, status neutrality je absolútne prvoradým stupňom k tomu, aby sme si mohli hovoriť ako o slobodnej krajine. Hoci dnes sa to samozrejme mnohým môže javiť ako sci-fi alebo utopia, ale kto by mohol namietať? Veď žiadna sci-fi ani utopia to nie je, keď si zoberieme už len príklad Rakúska, ktorý je našim susedom a je neutrálnou krajinou. Nemusíme ani hovoriť o Švajčiarsku, kde to je zafixované kvôli nejakým iným dôvodom, ale to Rakúsko je jedným z dobrých príkladov, prečo by Slovensko, prečo by Maďarsko, prečo by Srbsko, vzhľadom aj na svoje skúsenosti nedávne, ktoré malo so Severoatlantickou aliansou, konkrétne Srbsko, ale aj my Slováci, veď tam sme pre Boha máme tam našu menšinu vo Vojvodine, Kovačica a tak ďalej, ktorá bola bombardovaná rozhodnutím Dzurindovej vlády v roku 99. NATO sa ukázalo ako útočná formácia. Je úplne evidentné, že to, ako deklarovalo svoje opodstatnenie v roku 1949 prostredníctvom Washingtonskej zmluvy článku 5 napríklad o kolektívnej obrane, to vôbec nie je pravda, to vôbec neplatí. Čiže to NATO sa z nejakej formácie, z nejakého paktu, ktoré malo udržiavať bezpečnosť v Európe, stalo naopak tou alianciou, ktorá na Európu v 99. prvýkrát po druhej svetovej vojne zaútočilo po 50 rokoch. To, že NATO vede, nebo takhle, ono NATO nikdy nevede ty útočné války, ono to je vždycky tak, že se udělá nějaká ta aliance, ta formace z několika členů NATO, takže NATO je vlastně vždycky neutrální, vždycky plní to, co má v té preambuli té NATO smlouvy. Ale pojďme od NATO v tuhle chvíli pryč. Já tě vnímám jako člověka, který dost řeší tu nezávislost médií. Co tohle téma? To si myslím, že je docela důležitý, protože ty ostatní věci se vážou na to, protože na to. Jo, dokavať lidé se nebudou moci z reproduktorů těch svých zařízení dozvídat pravdu, nebo ani ne tak pravdu, ale věci z obou stran názorového spektra naprosto rovnoprávně, jo, tak do té doby se přece nic nezmění. My sme vždy hovorili a vždy sme presadzovali diskusiu a debatu. Tá druhá strana hovorila, že nechce s nami debatovať, pretože jednak my nie sme médium a jednak nás nebude legitimizovať. To je taká tá klasická, typická mantra tých, ktorí si hovoria, že bojujú, alebo teda, že sú tí, ktorí presadzujú slobodu slova. To vôbec nie je pravda. Už dávno to tu mohlo byť inak, už dávno mohli byť aj tie vzťahy menej polarizované a to napätie mohlo byť oveľa utlmenejšie, oveľa efektívnejšie utlmené, pretože jednoducho, keď tam chýba tá diskusia, keď tam chýba možnosť tých ľudí sadnúť si za jeden, povedzme, okrúhly stôl alebo akýkoľvek priestor. My sme poriadali diskusie. Robili sme asi nejakých cez 100 besied po celom Slovensku. Pravidelne sme od mája 2014, myslím, alebo od roku 2013, ešte v druhej polovici. My sme robili pravidelné talk show v divadle Malá scéna v Bratislave, kde bolo vždy plno. A pozývali sme tam častokrát a teda aj ľudí s iným názorom. Niekedy sa to podarilo a bolo vidieť, že ja napríklad nemám rád diskusie, to také drobné iskrenie a napätie, a nehovorím teraz, že konfrontačný tón, ale spôsobilosť vyargumentovať si tie svoje postoje a podložiť to faktami je pre toho diváka oveľa zaujímavejšie, ako keď ideš na tenis, ako keď sa pozráš, že niekto to hrá stále oproti tej stene. Takže ten záujem o nich tu evidentne nebol, aj keď my sme stále k tej diskusii volali. Bola jedna taká relácia, na ktorú sa mnohí, ktorí sa pozerajú, aj diváci paralelne asi pamätajú. A to bola diskusia s Michalom Havranom, ktorý má svoju reláciu v slovenskej televízii a má niekedy tiež to bolo v roku 2015, pozval do diskusie Havranov, sa to volalo, myslím, so Smatanom, ktorý bol teda vtedy taký ten, oni si hovorili, že lovec konšpirátorov spolu s našim takým známym občanom Európy Jánom Benčíkom, ktorý bol adorovaný za to, že udával ľudí. Tak tá beseda, tam bolo úplne jasné, teda, že ako sú rozložené sily, kto má aké myslenie, kto sa akým spôsobom snaží presvedčiť to publikum. A čo je na tom celkom zaujímavé, vtedy
to dávali topky, ktorí nie sú, to je klasický mainstream, rozhodne nie sú zemaveku naklonení, naopak oni tú diskusiu komentovali tak, že to bolo hanebné, úplne zdevastovanie toho konšpirátora, že teda ten Smatana išiel. A pod tým mali takú diskusiu a teda aj anketu, že kto vás teda presvedčil. No a to tam je, myslím, doteraz, môžu si to diváci asi aj pozrieť, ešte stále to je, myslím, sa tam dá aj možno hlasovať, neviem. Ale Smatana mal 39% a ten Rostas 61%. Čiže v takomto garde. A vravím, že to bolo v prostredí, na tých topkách, kde rozhodne teda nemôžeme povedať, že by nám tie topky boli naklonené. No, já když se koukám na všechny ty možné diskuze, co teď jsou hlavně ty předvolební, tak zjišťuju de facto 3 základní věci. Jo. Ta první je, že v těch i veřejnoprávních médiích a v těch mainstreamových i soukromých médiích jsou jenom takoví ti předvybraní kandidáti systémem. Jo, ten, za kým stojí nějací vlivní lidé, milionáři, miliardáři, nebo lidé z pozadí, různí kmotři a tak dále, no tak ten má v té televizi prostor. Ty strany, které jsou malé, dostanou tu svoji 5minutovku nebo 7minutovku někde v nějakém pořadu, ale ty strany, které jsou velké, tak ty dostanou tu volební superdebatu. A tady člověk vidí, jak je to nevyvážené, že celý ten systém je de facto připravený tak, aby opět jenom podporoval ty velké zavedené strany a aby nikdo, kdo je z té malé, začínající nové strany, neměl absolutně žádnou šanci se do toho veřejného prostoru dostat jinak než po svém prostřednictvím alternativních médií. No a to je třeba věc, která asi musí limitovat dost i tebe, ne? No, určite áno. My sme sa s tým, hovorím, už vysporiadali v roku 2012 a vytvorili si svojimi vlastnými možnosťami a aj schopnosťami priestor na to, aby sme sa do pozornosti ľudí vedeli dostať. A ukázalo sa to ako veľmi efektívne a samozrejme ľudia na Slovensku nás poznajú. My sa nemôžeme sťažovať na nejaký nezáujem alebo neznalosť. Čo je ale horšie v tých, ako ty hovoríš, alternatívnych, alebo hovoríme tomu spoločne aj tí slobodných, nezávislých médiách, sa vytvára taká nejaká divná, naozaj, že divná atmosféra predvolebná, pretože si tam začínajú nárokovať na to, že od hostí si pýtajú peniaze. Takže mne to nepríde fér, nepríde mi to normálne. No to u nás je spíš vidět to, že každý ten kanál má nějaký svůj chlívek svých koní ve stáji, kterým dává ten prostor a těm, kteří bohužel v té stáji nejsou, tak ani ta alternativní média moc prostoru nedávajú. Ale je to aj na mojom príklade môžem povedať, že je to dôkazom toho, že sa nikam moc neposunuli od spred toho svojho vzniku, ja neviem, spred 10 rokov, keď hovorím o tých väčších, pretože my sme na začiatku hovorili, a my sme toho príkladom, my sme v ZVTV dávali priestor naozaj každému, aj konkrétne pred týmito voľbami, že mohli prísť, my sme tam nerobili žiadne obštrukcie, ale tu dochádza k tomu selektívnemu výberu, že ty môžeš a ty nemôžeš, pretože ja sa nekamarátim s niekým z tej strany a podobne, čo je vlastne dôkazom toho, že oni vlastne cenzurujú. Oni v podstate prostredníctvom toho, že sú teda ako, ja neviem, v občianskom združení alebo akojkoľvek forme teda toho prevádzkovania média s vlastníkmi a rozhodujú naozaj, že to je taká svojvola. Znova hovorím, že skôr to pripomína tú pozíciu amatérizmu, aj keď teda treba na obhajobu amatérov povedať, že oni to robia tú záľubu naozaj zo vlastného presvedčenia, nadšenia a toto nie je bohužiaľ ani to. Toto je len, teraz už sa ukazuje, že naozaj už len spôsob, ako zarobiť peniaze. Čo na prostredníctvom tých hostí, od ktorých si tie peniaze pýtajú, mi príde absurdné. Ty, aby si ukázal, že opravdu tam nejdeš kvůli teplému křesílku a chechtákům, tak jako dovoluji si tvrdit, bohužel většina
těch, kteří cítí, že najednou ta příležitost je, že by mohli být zvoleni. Tak ty jsi se rozhodl, že ty peníze dáš na něco bohulibého, nejspíš asi týkající se třeba i nezávislosti, svobody médií nebo možná něčeho dalšího, ale lidé budou mít určitě otázku, dobře, jasně, ale z čeho teda ten Rostas žije teda, jo? Protože my tady máme některý lidi, kteří taky říkají, že to dají na ty bohulibý účely, no, ale tam víme, že žijou z toho, že sú to třeba bohatí advokáti a tak. Áno, bolo by to zavádzanie, keby som teraz hovoril o nejakej charite alebo bohulibej činnosti, pretože to by tak nebolo. My sme dôkazom, že sme v roku 2016 založili fond Sofian, kde si môžu aj teraz pozrieť, že existuje nejaký transparentný účet, na ktoré je teraz v tejto chvíli nejakých 57 000 eur a môžu si pozrieť pohyby na tom účte. My sme práve z toho účtu, a teda konkrétne treba povedať, aby sme neboli takí abstraktní, to je podpora ľudí, ktorí nám pravidelne, takmer denne tam posielajú peniaze. Každý si môže tie pohyby vydokladovať, pozrieť, tak ako tam tečú. A tam je z toho úplne celkom jasné, že v určitom období, myslím, že v roku 2020 sme na základe tejto podpory, konkrétnej, transparentnej, jasnej podpory založili ZVTV zo žiadnych iných peňazí. Tam je to úplne jasné. To sú tie červené čísla, tie zelené čísla je od toho 2020 roku takisto vidieť. No, z čoho žijú? No, vieš čo, v prvom rade som sa musel potom, ako som robil v tých veľkých médiách a v reklame, som sa musel sám vo svojom vnútri uskromniť a keď sme hovorili o relácii Mlčanie, úplne prejsť do nejakého iného módu. To je len a len o tom. Ako premýšľaš, ako to cítiš. Ak to nie je pravda, tak potom pohoríš. Ak to je pravda, naplňa ťa to, že pre niekoho naozaj slúžiš. A slúžiš pre niekoho nie v zmysle nejakého subjektu alebo entity, ale pre niekoho, áno, presne tak, pre niekoho, kto naozaj ten záujem má a tých ľudí nie je málo. A ja som sa s tým stretol napríklad, keď som robil tú reláciu Mlčania, o ktorej som hovoril v roku 2012, že pre mňa bolo obrovskou satisfakciou a za to s učením to, že som mal možnosť prihovárať sa ľuďom. Tú reláciu denne počúvalo 100 000 ľudí, 11:40 bola premiéra, 18:40 bola repríza a mne ani nenapadlo. Odtiaľ toto začalo, Jirko. Mne ani nenapadlo v tom čase, že by som si ja nárokoval na nejakú odmenu. Dokonca som to musel ja vyrábať v tom štúdiu, čiže to nebolo len tak, že prídem za mikrofón a rozprávam, ale ja som si musel dať ešte tú prácu, odsedieť si tie hodiny vo svojom štúdiu a posielal som mi potom nahrávky. Niekedy som to natáčal aj priamo v rádiu, ale drvivá väčšina bola taká, že som si to pracne odrobil, odsedel v štúdiu, posielal som im tam. Nenápadlo mi za to si pýtať peniaze, pretože pre mňa bolo cťou slúžiť v tom zmysle nejakému tomu verejnému záujmu v priestore informačného pola k tomu, aby som mohol aj ja svojim drobným prispením prispieť k tomu, aby sme mohli mať aj iný pohľad. Ja nevravím, že som mal pravdu, alebo že mám pravdu. Ľudia, ktorí si nedokážu priznať, že môžu žiť aj v nejakom omyle, dokonca sa môžu mýliť, ale kto sa pre Boha nemýli. Takže ja skôr hovorím o tom, že som ponúkal nejaký svoj názor, ponúkal som nejaký svoj pohľad, ale nie len svoj, teda mnohé iné som aj interpretoval iných ľudí a hľadal som skôr pravdu. Hľadali sme nejaké súvislosti, nebolo to o tom, že sme vlastníkmi pravdy a že máme kľúče od všetkých možných miestností, kde sa tá pravda skrýva. To nie je pravda. Hľadali sme ju. Hľadáme. No u nás na Paralelně to je taky tak, že někteří lidé píší do těch komentářů, víš, jako, že no jo, vy žebráte o peníze, víš, když je tam třeba taková ta možnost té podpory, jestli se jim líbí ten obsah, jestli jim přijde pro ně užitečný a má pro ně nějakou cenu, hodnotu, tak že to můžou podpořit, protože jak jsme dneska začali tím, že jsme řešili ten YouTube, tak představ si to, nám se podařilo po 2,25 letech konečně prorazit možnost monetizace toho obsahu na kanále YouTube. No, jak dlouho myslíš, že to vydrželo? Už jsme zase bez ní, jo? Ale zase já si říkám jednu věc. Ono to je dobře. Víš proč? Protože my se od začátku na ten YouTube absolutně nevážeme, nespoléháme a mě by ani nenapadlo upravovat svoje slova
tak, aby to vyhovovalo cenzuře YouTube, tak, jak to dělá většina lidí na kanále, protože já nebudu jmenovat, ale někteří lidé, kteří velmi slušně monetizují a dělají různé takové rozhovory a tak mě udělali úplnou přednášku o tom, jak to mám dělat, jo, aby jsem se vyhnul tomu či onomu, že když je tam to tak, jo, takže si nemám radši dávat tu monetizaci, když naopak potřebuju něco sdělit, takže to musím jako opisovat to jinými slovy, vyhýbat se některým tématům, jako je třeba covid, klima a tak dál. Já si říkám, sakra. To je nádherný príklad, ako funguje ten Orwellov svet autocenzúry. Přesně tak, já nebudu autocenzurovat věci, které se dějou na paralelně. Jestli nás to bude stát kanál YouTube, ať si ho vezmou. A já vám můžu říct, milí cenzoři, že nám je to jedno, protože já věřím, že posluchači nás najdou nás na www.paralelně.cz nebo na Telegramu, kam vás prosím, jestli můžete, přejděte, protože jak vidíte, tak i na Slovensku, kde v tuto chvíli je vláda, která necenzuruje informace, nebo aspoň je tam v tuto chvíli, řekl bych, ta atmosféra uvolněnější, tak stejně zanětky tahají Naďové a Čaputová a tak dále. Ta vláda s tím moc u nás je to nepohne. úplně stejné, takže aby člověk upravoval ten jazyk podle toho, co chce YouTube, no tak to ani náhodou. Pravda si vždy nájde cestu, to určite áno. Samozrejme ten YouTube a sociálne siete, ešte doposiaľ Facebook, ale všimni si, ten Facebook už má odliv. Tam tí mladí ľudia napríklad na Facebooku nie sú, tam sú, ja neviem, 35,5 a viac, hej. To jednoducho, to sa stále presúva niekde inde. Myslím, že rôzne platformy, hry a tak ďalej, četovania, ktoré nemajú vôbec nič spoločné s Facebookom. Tí mladí ľudia dneska 16-17 roční vôbec akože Facebook, že na to treba zabudnúť. Takže ono sa to stále niekam presúva, ale treba povedať drobnú poznámku k tomu, čo si povedal naozaj, že vláda naša, napríklad na Slovensku, nech by sa zmenila. Samozrejme, že tam tá predtým bola úplne vo vytržení, keď mohla zasahovať do obsahu, aby tí fact-checkeri boli ešte viacej motivovaní v DARPE, v New Yorku, v San Francisco a podobne. Táto súčasná vláda teraz má úplne iné problémy. Nemyslím si, že by toto bolo v jej záujme. Ale či by to bolo alebo nebolo, tí, ktorí dnes majú v rukách ten kybernetický priestor, ako napríklad aj Wikipédia, no tak to sú spravodajské služby, to je CIA, to sú rozviedky, ktoré majú úplne iné kompetencie a úplne iné záujmy. Samozrejme, že sú to ľudia, ktorí aj prostredníctvom sociálnych sietí, Facebooku, YouTube a tak ďalej ovplyvňujú verejnú mienku a už dávno sme teda od tej doby, keď si ľudia mysleli, že budú mať práve slobodu na tých sociálnych sieťach. Dávno to preč. Zberajú informácie v rámci učiacej sa inteligencie. Samozrejme, tam odovzdávaš údaje a tá učiaca sa inteligencia. A zároveň upravují ty algoritmy tak, aby si hovořil do jenom svý bubliny, aby si šířil informace jenom těm přesvědčeným. Proto opět se vracím k tomu a udělejte to tak se všemi kanály. Rozesílejte ty informace, maily, zvěte lidi na Telegram nebo přímo na stránky těch, kteří provozují jednotlivé kanály. Toto je ten digitálny totalitarizmus a toto je presne to, voči čomu sa my od začiatku vymedzujeme, ale ako vidíš, že to stále to nadobúda sofistikovanejšie kontúry. Ľudia stále menej si uvedomujú, že sú súčasťou nejakého digitálneho otroctva a že odtiaľ potiaľ naozaj narážajú na tú sklenú stenu. Ale je to čím ďalej zložitejšie rozlišovať to, čo je realitou a to, čo sú rámce. Lebo kedysi to bolo úplne celkom jasné. Ten nepriateľ bol jasne zadefinovaný, tam tie heslá boli jasné, ľudia si z toho vlastne robili šovky, jak sa u vás říkajú. Ale dnes majú pocit, že sú slobodní, ale žijú v úplnom digitálnom, ale nielen digitálnom obklúčení, obkolesení a obmedzení toho, že tá sloboda naozaj v skutočnosti neexistuje, ale je len virtuálna. Když se vrátím ještě k tvé misi jít teda do Europarlamentu, aspoň tam zkusit na něco poukázat,
I když upřímně řečeno, já jsem skeptický k tomu, že se tam vůbec cokoliv podaří, protože kromě toho, že většina těch, kteří tam přijdou, tak hned první den budou indoktrinovaní, protože víme, jak to funguje. Zároveň, a to jsem už mnohokrát našim posluchačům, nejenom já, ale Martin Koller říkal, že uvědomte si, že všechno to je na té Evropské komisi, že ta vlastně o všem rozhoduje, protože uvědomte si, že do té doby, než tu komisi budou tvořit třeba premiéři jednotlivých zemí a ty země budou opravdu suverénní a budou si moci prosadit svoje zájmy, no tak do té doby je to fraška. Totální fraška. My sme od začiatku hovorili, ja osobne, ale aj moji kolegovia v tíme, ktorí by v prípade toho, že teda sa tam dostanem, tak išli ako napríklad profesor Staněk, doktor Lakota a Adriana Krajníková, ale aj ďalší ľudia, ktorí robia geopolitických stratégov v časopise Zem a vek. Tak my spolu vlastne hovoríme o tom, že samozrejme, že tá Európska únia je nereformovateľná, samozrejme, že tomu šéfuje Európska komisia, že celý ten projekt kedysi, ktorý vznikol na nacistických koreňoch, je celý invalidný, je zlý. Ale to vôbec neznamená, aby sme rezignovali na možnosť pozície, z ktorej ty máš už úplne iné kompetencie, ako keď to budeš robiť niekde z dediny, alebo to budeš robiť proste len ako teda šéfredaktor, hoci teda vplyvného média, alebo média, ktoré už je na Slovensku etablované nejakých tých 10 rokov. Ale je to už úplne iný level, v rámci ktorého ty sa môžeš potom stretávať s ľuďmi, ako ja som bol teraz naposledy v Číne. A je to už úplne iná pozícia, keď máš oni sa o teba zaujímajú. Samozrejme, že nevrajme teraz, že ideš a že zmeníš svet, ale na druhej strane, aby my sme na to rezignovali, napríklad aj na ten zmeníš svet, nakoniec. Prečo? Na koho to chceš nechávať? Na koho chceš nechávať všetky tie kompetencie? Ono se říká někdy, že je potřeba, aby bylo hůře, aby bylo lépe. On totiž... Ten příklad, který ti můžu k tomu dát, je třeba naše tělo. Když jsi nemocný, tak do té doby, než začne pořádná horečka, než ti je fakt zle, tak tomu uzdravení nedojde. My si bohužel budeme muset projít ještě tou horečkou, protože uvědomme si, že těch probuzených, jo, tady pořád není ještě dostatečný počet. Jo, dostatečný na to, aby mohli jít a změnit to, kdyby se všichni rozhodli proti tomu jít. Ale bohužel to se zatím neděje a dlouho ta potřeba ještě nebude, když půjdou oni tou salámovou metodou, kde nám postupně ukrajují na našich právech, na našich hmotných stacích, jo, kde prostě to jde postupně a směřuje to k tomu novému světovému řádu. My sa máme možnosť práve prostredníctvom zastúpenia v Európskom parlamente. To isté bolo, ja som o tom už myslím aj hovoril, že to isté bolo v súvislosti so Štúrom. No veď tak nemôžeme úplne rezignovať na všetky možnosti, ako byť pri dianí, ako byť pri možnostiach, kde môžeme zastupovať záujmy Slovenskej republiky. A ja ešte raz hovorím, že tu nejde iba o to, aby my sme boli súčasťou toho klubu nepodvolených a vytvárali spôsobilosti k tomu, ako nás dostať z područia a Európskej únie. Zvlášť v prípade, keď tu máme atakované právo veta, lebo to sú už naozaj že červené čiary, ktoré sa prekračujú dnes. Vidíme, akým spôsobom, a toto je to rozhodujúce, akým spôsobom sa snaží Európsku úniu dohnať hegemon k tomu, aby sme slúžili ako odpaľovacia rampa pre ciele nad Ukrajinou ruské. Veď toto dnes je naozaj o tom, že nás sa snažia podobne ako v prvej a druhej svetovej vojne vohnať do vojny a tu naozaj nevyužiť akúkoľvek možnosť a šancu a pozerať sa na to len a hovoriť si, že tak ako aj tak tam nič nespravíme. Toto je lepšie, alebo toto je tá pozícia. Ja som si není istý. Hoci ešte raz vravím, že ja som a priori úplne skeptický voči systému politických strán. Ty to veľmi dobre vieš. Pre mňa politické strany znamenajú odovzdanie vlastných kompetencií a schopnosti rozhodovať sa a mať svoje vlastné autentické rozhodovacie schopnosti, prenášať ich na nejaký kolektívny mechanizmus je podľa mňa blbosť. Čiže pre mňa osobne politické strany nikdy nebudú ani nemôžu byť spôsobilé k tomu, aby ja som bol súčasťou nejakého aparátu, ktorý bude kolektívne rozhodovať. Proste nie. Ale ak je tu nejaká možnosť, aby jednotlivci, a to je princíp, aby jednotlivci, v tomto prípade jednotlivci zastupujúci Slovenskú republiku, mali možnosť byť jej zmysluplnými a kompetentnými reprezentantami, tak preboha, prečo túto možnosť, podobne ako ten Štúr v tom uhorskom sneme v 47. roku, nevyužiť. Navyše ergo, keď ešte hovorím a zdôrazňujem, ale aj to, že moja motivácia nie je zištná. Moja motivácia je naozaj
A toto by mala byť podľa mňa vízia politiky 21. storočia, akokoľvek by to hovoril dokoľvek. To nemusí vôbec hovoriť Rostas. Slúžiť. V prvom rade má byť odmena pre toho človeka. Tak ako ja som cítil naozaj autentickú tú odmenu, že som mal možnosť rozprávať ľuďom, a to bolo 100 000 denne, podľa prieskumov Rádia Viva, ktoré bolo vtedy jedným z najpočúvanejších rádií na Slovensku, slúžiť tomu verejnému záujmu. Aj keď akokoľvek by to možno pôsobilo, že nekecá trošku, nie je to príliš nejaké melodramatické. Nie je. Keď si to každý zažije a zažije to sám v sebe, tak je to naozaj jednak to slovo zodpovednosť je už dneska takých divných farbách vykreslované, ale je to možnosť prihovárať sa v rámci toho informačného pola tým, ktorí naozaj práhnú po tých informáciách. A ty vidíš, že keď to tým ľuďom povieš a má možnosť sa s tým stretnúť, tak úplne zásadne to mení tie pohľady na svet. A to je dnes veľmi dôležité. Vrátím se ještě k tobě. Co tě vedlo k tomu jít tedy kandidovat za Republiku, že jo? To je hnutí Republika. Ty tam teda jsi jako nezávislý. Na kolikátém místě? Ja som si vybral to posledné miesto, 15. miesto. 15 poslancov na Slovensku sa môže dostať do Európskeho parlamentu. Zámerne som si vybral to 15. miesto, aby som ešte viacej zvýraznil teda to, že som teda nezávislý a nie som 1, 2, 3, 4 v poradí. Ale je to, myslím, že celkom normálne. Ja som dokonca ešte aj s tým Milanom Uhrikom ako predsedom sa bavil, že či to miesto náhodou nie je. Dokonca bolo aj ešte nejaký ten deň, že neviem, nie som si istý, či to 15. miesto môže byť, lebo tam sa uvažovalo v zmysle marketingu zase nad tým miestom, čo je zase blbosť, len vrajím, že ešte viac som chcel zdôrazniť teda tú nezávislosť. No, Republika. Povedal som to A, to znamená, že som není naladený za systém politických strán a nikdy v mojom živote nebudem. To je to A, ale B, treba povedať, že keď už teda sú tu nejaké politické strany a majú nejaké svoje interpretácie a vyhlásenia aj v rámci Európskeho parlamentu, ale aj konkrétne nejaké svoje kroky, ktoré tam robili, tak nemôžem povedať, že toto by bolo naozaj v nejakej disharmonii a nesúlade s tým, čo my hovoríme. Druhá vec je samozrejme, že, a teraz nehovorím o Republike, ale tak vo všeobecnosti, druhá vec je natáčať si videá do prázdneho publika a potom to tu nejako na Slovensku vysať a hovoriť, že akí sme my frajeri a machri, čo všetko my sme ako hrdinovia dokázali. Ja tam určite kvôli tomu to nejdem tam kvôli tomu, aby som ja si natáčal nejaké videá, alebo aby som tam len kritizoval, lebo to je strašne plochý a taký ten prvoplánový level. To je strašne slabá úroveň. Ešte raz zdôrazňujem, idem tam aj s tímom ľudí, ktorí sú naozaj spôsobili kompetentní odborníci, erudovaní odborníci preto, aby som v prvom rade chránil záujmy Slovenskej republiky a to je, keď hovoríme o veľkých hrozbách v rámci zase ďalších pandemických nariadení v rámci WHO a podobne, hovoríme tu o Green Deale, hovoríme tu o elektronickom eure, ACBC, hovoríme tu o mnohých veciach, ktoré z pozície europoslanca, hovoríme tu o novom obrannom systéme, hoci to možno povedia, že ale toto nie je všetko je v kompetencii, pretože ty máš už úplne iné právomoci a najmä je na teba úplne iné svetlo vrhané v rámci tých reflektorov a úplne iná pozornosť a úplne niečo iné, keď to povieš z pozície, povedzme, novinára, publicistu, spisovateľa, úplne niečo iné, keď to povieš z pozície jedného z 15 poslancov, ktoré reprezentujú záujmy Slovenskej republiky. Čiže v tomto zmysle pre mňa absolútne nie sú priateľné akékoľvek návrhy a zmluvy s Svetovou zdravotníckou organizáciou, takisto Green Deal, takisto vháňanie Slovenska do vojny, takisto ten nezmysel ohľadne nejakého dážnika, ktorý má kryť Európu, kde má byť práve Slovensko a teda tá východná časť Európy. Čiže jsi proti NATO a vlastne i proti EU. Od začiatku, ale to vychádza z toho, čo my kontinuálne robíme od samého začiatku. Toto nehovorím od roku 2013, keď začal Zemavek, to hovorím o svojom tomu, čo hovoria príbeh, tak príbehu, ktorý je tu už 10 ročia, čiže to hovorím o nejakom roku 89, hovorím o roku 2003, kde som sa verejne vyjadroval aj k vojne v Iraku, napríklad, ktorá bola v druhej vojne v Iraku, ktorá bola v zálive v 2003, vtedy sme mohli ako kapela chodiť po celom Československu a vtedy som na koncertoch hovoril, že
Toto je absolútne nepriateľné a takisto ten 9.11.2001 rok. Mnohí ľudia ešte v tom 2003 roku pokladali to, že Spojené štáty ako považovali Irak za darebácky štát a že oprávnene tam vstúpili ako za niečo správne, pretože teda robili tam poriadok a robili tam toho svetového policajta. Čo dnes, vtedy to ešte tak ako... taky s rozvojem internetu a možností sociálních médií, které se jim ze začátku začaly vymykat kontrole, ale ta kontrola naopak teďko ještě nám Dnes už by to ľudia nedokázali takto s ľahkosťou povedať, že naozaj... pole bylo trošku jiný. Hele, v krátkosti na závěr. Je otázkou, jak by měl vypadat ten mediální prostor, tak aby byl vyvážený, protože my tady vidíme, kdo je koho kůň a tam je vidět, že jak ty soukromí mainstreamové televize, tak i ta veřejnoprávní česká televize dává daleko více prostoru některým kandidátům, a to i na té opoziční scéně, hlavně i té mimoparlamentní, protože někteří, kteří jsou zde noví a třeba před 3, 4, 5 měsíci o nich nikdo nevěděl, tak mají prostoru, takže že ho úplně zaplňují. No a jiní, kteří jsou tady dlouho, tak zase se do toho mediálního prostoru tolik nedostanou. Takže já ti hodně přeji, aby, když se tam dostaneš, si mohl aspoň tohle téma nějak uchopit a snažit se aspoň o něm dávat vědět, protože to je asi tak jako jediný, co tam budeš moct dělat, protože já teda, jak říkám, jsem skeptický k Unii, jsem skeptický k tomu, že těch 702 poslanců tam něco zvládne, akord těch, já nevím, vašich 15 nebo našich 21, jenomže bohužel bude tam spousta těch systémových, kteří sice tvrdí, že nejsou, ale jakmile se tam dostanou, tak prostě pravděpodobně se přizpůsobí. Jo. Svet existuje mimo pôdu toho Európskeho parlamentu, či už teda Brusel alebo Štrasburg. Práve okolo existuje neskutočne veľa záujmových skupín. Ja som tu hovoril o tom, že existuje môj záujem a interes mnohých skupín dostať sa práve do pozornosti krajín BRICS. Hovoríme tu o tom, že máme veľmi dobré vzťahy s povedzme aj s veľvyslanectvom Brazília, je tam Irán, je tam Čína, je tam Rusko, je tam... Veď toto sú všetko novo vytvárajúce sa globálne veľmoci, kde my vôbec už nejdeme hrať na to, že ideme ako si niečo tak na tom piesku toho Európskeho parlamentu. Naopak, myslím si, že to je babylonská väža, ktorá sa rúca a na tých ruinách my ideme vytvárať úplne nové vzťahy v multipolárnom svete. Ja vôbec tu nehrám o tom a vôbec nehovorím, že ja sa tam budem snažiť Slovensko zastupovať v zmysle hlasovania, kto ako toto. Dobre, nech to robia ostatní. Samozrejme, že keď budem môcť, k tomu určite budem hovoriť, zase nemôžem povedať, že nie, ale môjim prvoradným záujmom je vytvárať väzby na krajiny, ktoré sú našou budúcnosťou. Znova opakujem, je to BRICS, Šanghajská obchodná spolupráca, sú to novo vytvárajúce sa veľmoci a vzťahy. Nakoniec zoberme si aj to stretnutie, keď som bol v Číne, bol tam Xi Jinping, bol tam s Putinom. Máme tu dobré väzby a dobrý príklad toho, ako Orbán vychádza s Čínou, ako vychádza Vučić s Čínou. No pretože mali s nimi už dlhodobo dobré vzťahy a tá Čína im to vracia. Tá Čína im vracia aj to, čo by mohla vrátiť aj Československu, pretože Československo tam malo veľmi dobré vzťahy už od tých 50. rokov. Takže toto všetko je naša budúcnosť, ale my sa naopak potrebujeme vymaniť z toho područia a z tej nezmyselnej mantry, že bez Európskej únie my tu všetci pomreme. Naopak, treba ľuďom dať jasne najavo, že sú tu úplne iné príležitosti. Či je to pre Čechy, či je to pre Slovensko, len samozrejme musia byť ľudia kompetentní a spôsobili, hovorím o jednotlivcoch, nehovorím to o stranách, presvedčiví, ktorí dokážu tieto zámery naplňať v praxi. Přeju ti hodně sil a uvidíme, volby rozhodnou a díky za rozhovor. A co dodat na závěr? Ani hlas těm, kteří chtějí setrvat v NATO nebo v Unii nebo v dalších severoatlantických strukturách. No a držme si palce. Doufejme hlavně, že se národ probudí, protože ten výstup z Unie nemusí být prostřednictvím pár poslanců v Evropském parlamentu, ale může být i třeba reakcí na to, že půjde do ulic 0,5 nebo 3/4 milionu lidí, kteří řeknou, chceme pryč z EU. To je můj názor, ale držím ti palce. Ďakujem pekne.